strele. Česi v Mannheime znížili vedenie Norska na 3-2. A teraz bezprostredná strela Romana Starčenka, ktorá však trafila iba sieť z vonkajšej strany a predsa len sa Kazachom podarilo streliť gól. Dmitrij Dudarev. 53 sekúnd pred vypršaním Sušinského trestu strieľa čestný gól. Zatiaľ jediný gól Kazachstanu v tomto stretnutí. Takže rovnako ako Rusi, ktorí sa ujali vedenia gólom z presilovky zásahov Ovečkina, aj Kazaši strelili svoj prvý gól v tomto zápase v početnej prevahe. Bola to veľmi zaujímavá situácia, lebo akoby Kazachom sa podarilo uspať pozornosť ruskej obrany tým, že sa vlastne až traja hráči dostali do priestoru za bránu a z nich strelec gólu nakoniec vykorčuloval medzi tých štvoricu bráňacích hráčov a nejak si ho nikto v tom čase